Ahoj, ja som Filip a dnes ti ukážem základy spajkovania na doske plošných spojov. Najprv plánujeme premostiť dve kontaktné plochy použitím kábla. Za týmto účelom pretiahneme dva odizolované konce kábla zozadu cez príslušné otvory. Potom ich hore ohneme, aby kábel sám dobre držal. Na túto veľmi malú dosku použijeme lupu na okuliare. Najprv dôkladne zahrejem kontaktnú plochu a drôt. Keď sú obidva na správnej teplote, môžem k ním pridať cín. Dbajte na to, aby ste hrot spajkovačky umiestnili presne na kontaktnú plochu a tiež nedodávali príliš veľa cínu, inak by mohlo dôjsť k prepojeniu susedných kontaktných ploch. Po 10 až 20 sekundách je cín vytvrdnutý. Potom môžeš skontrolovať spojenie a ak je pevné, odstrihneš vyčnievajúce vodiče. Ak sa to podarilo, môžeme začať malý projekt. Pripojíme do série LED diódu, rezistor a 9V batériu na našu dosku plošných spojov. Ak sú všetky spojenia pevné, na konci zasvieti naša LED dióda na zeleno. Prišla hodina pravdy. Teraz ideme pripojiť batériu. Dobre, veľmi opatrne teraz zastrihnem všetky vyčnievajúce káble, ktoré sú na zadnej strane zariadenia, aby sa náhodou nevyvolal akýkoľvek skrat. S týmito vedomosťami a trochou praxe nie sú tvojej kreativite stanovené žiadne hranice. Pusť sa do toho, máš na to.